Tak, dobrý deň. Zápas na začiatku bol fajn. Dostávali sme sa do nejakých šancí, dali sme gól a potom ku koncu prvého polčasu sme sa trocha zatiahli 15 minút, čo bol problém, ale tie vzdušné súboje a tie centre sme zvládli. Potom do toho druhého polčasu sme chceli uhrávať lopty hore, streliť ešte možno nejaký gól a ubraniť to, ale Sparta dala gól do štandardky. Sme si nepohľadali hráčov a škoda toho druhého a už na konci sme chceli dať proste všetko hore, ale škoda nevyšlo na to. Čím to bylo, že jste se tak zatáhli? Bylo to tou kvalitou Sparty, nebo čím to vlastně bylo, že jste nehráli tak aktivně dopředu? Tak za mňa majú vysokú kvalitu, ale musíme hrať s loptou, nemôžeme len nakopávať lopty alebo odkopávať, musíme byť vpredu lepší, podržať loptu alebo nejaký faul na nás urobiť, takže za mňa to bola chyba. Když se ptal na tu branku, tak jste opravdu dal gól, to jste tam úmyslně stečil. No, ako strieľal, ja som sa pomaly tomu uhýbal, ale ma to troška tečlo a padlo to tam. No. Věřili jste si na Spartu, protože oni přece jenom nejsou úplně v ideální formě? Tak, teraz sme v ideálnej forme, práve teraz sme si verili na nich veľmi. Aj tréner nám hovoril, že nebudeme sa hrať futbal. A hovorím, škoda toho výsledku 2-1, lebo podľa mňa mali sme na nich. Naposledy, jak vidíte tu postavení v tabulce teďka po tomhle tom posledním zápase, kam byste chtěli ještě třeba vejš? Tak, teraz sme v prvej šeske, sa mi zdá, a chceme určite do toho 5. miesta aspoň a chceme hrať tie európske súťaže. To je náš určite cieľ a hovorím, hlavne sa prejavovať takým dobrým fotbalom, hrať s loptou, to je určite ten cieľ. Dominiku, já bych se zeptal, podobný zápas jsme hráli i v Plzni, taky jsme vedli, taky na hřišti favorita, nedopadlo to. Který z těch zápasů byl těžší a proč to tady nejde, jako v tyhle zápasy, proč nevycházejí? Tak za mňa neviem, ktorý bol ťažší, ale proste tie druhé polčasy sa zaťahneme dozadu a podľa mňa to by sme nemali robiť. Práve že naopak napadať ich, dať ešte nejaký skúsený gól, streliť a hlavne onáhľaj vpredu, to je podržať loptu. A škoda tých dvoch zápasov, lebo viedli sme oba polčasy prvé a neviem, v tom druhom polčasy musíme niečo zmeniť. Ještě bych se zeptal, ty máš za sebou náročný podzim i s reprezentací, už se těšíš na volno? Přichází včas? Opravdu sa teším, trocha si tú dovolenku spríjemniť a uvoľniť sa a potom nás čaká ďalšia práca a musíme do nej ísť naplno a dúfam, že nám to vyjde na konci sezóny.